Dobrý deň, prajem. Je začiatok nového týždňa a vítame vás pri klasickej trhovej štvrhodinke spoločnosti Trimbroker. Skôr ako začneme, chcem vás upozorniť na rôzne rizika, ktorým sa vystavujete pri obchodovaní na finančných trhoch. Čokoľvek, čo tu začne, netreba brať ako priame odporúčania k vykonávaniu obchodu. Sú to iba myšlienky, názory spoločnosti Trimbroker a ich analytikov. Poďme postupne k tomu, čo nás čaká, čo neminie tento týždeň. Po dosť vlážnom poslednom týždni máme opäť výrazný potenciál zvýšenia volatility a tých trhových a obchodných príležitostí. Kľúčovým faktorom týždňa pre majestátny forexový pár euro-dolár je nabitý makroekonomickými zverejneniami počas celého týždňa. Chcel by som upriamiť a upozorniť pozornosť na štvrtkové zasadnutie Európskej centrálnej banky, na ktoré už upozorňujeme niekoľko dní. Posledné dva týždne tu máme silné impulzy jastrabých komentárov predstaviteľov ECB, ktorí naznačujú, že sú ochotní zmeniť retoriku a možno i nástroje menovej politiky Európskej centrálnej banky. Práve preto sa všetko bude upriamovať na štvrtkové zasadnutie ECB a tlačovú besedu prezidenta Trichetta, kde sa bude očakávať zmena jeho slovníka, ktorá doteraz bola výrazne neutrálna, výrazne preferujúca skôr neutrálny postoj a akúkoľvek snahu o zmenu nenaznačovala. Neočakávame, že pri ich zmene úrokových sadzieb, to v žiadnom prípade, ale aj náznaky o tom, že ECB už nebude robiť neštandardné refinančné dlhodobé operácie, nebude poskytovať nadbytočnú likviditu komerčným bankám, znamená jasný vstup do exitovej stratégie, ktorej výsledkom možno na konci roka, možno začiatkom budúceho roka môže byť aj prípadná zmena úrokových sadzieb. Poďme však postupne. Už útorok očakávame nemecké PMI výrobného sektora a nezamestnanosť. Zajtra veľmi kľúčové dáta, európsky odhad februárových CPI, čiže inflačný rizik. Skôr ako som sem prišiel, boli finalizované januárové dáta, ktoré boli mierne znížené z úrovne 2,4 na 2,3. Naďalej však ostávame nad pásmom inflačného cielenia Európskej centrálnej banky. To znamená, ECB neplní svoj záväzok, neplní inflačný cieľ, sú na ňu vyvíjane tlaky zmeny a sprísnenia menovej politiky. Zároveň jednotlivé komentáre, či sú to Binis Magios, Starka alebo Velinka, jasne potvrdzujú, že očakávajú ďalšie navršenie inflačných rizik. Zároveň zajtra začne dvojdňové vystúpenie pred americkým kongresom prezident Fedu Bernanke, ktorý má svoju pravidelnú správu polročnú o stave americkej ekonomike, kde môže naznačiť, ako to je s novými projekciami ekonomického rastu, ako je to výhľad s americkou nezamestnanosťou, čo môže otvoriť dve cesty. Buď sa zastaví priestor pre myšlienky ďalšieho kvantitatívneho uvoľňovania, alebo ten priestor tam bude ešte ponechaný. Veľa napovedia už aj tento týždeň tieto dáta okrem jeho vystúpenia, ale hneď v piatok a stredu očakávame americký trh práce, ktorý môže nadviazať na jeho komentáre. Streda ADP zamestnaného v súkromnom sektore, Fed bežová kniha, štvrtok ECB, ako sme už spomínali, kľúčový faktor pre euro. Do štvrtka nevidíme výrazný dôvod, pokiaľ sa naozaj nič vážne, nejaká šedá labu nepríde. Dôvod, aby euro výrazne oslabilo 200-300 bodov, muselo by fakt naozaj prísť k veľmi výraznému obratu na trhu alebo impulzu. To znamená, vojnový konflikt zo Severnej Afriky a Blízkeho východu by fakt sa musel rozrásť do neskutočných rozmerov, aby dolár sa stal opäť klasickým prístavom bezpečia. Piatok americký trh práce, North Farm Payrolls a americká nezamestnanosť, takže naozaj veľmi volatilný týždeň, silné dáta, každé dáta, ktoré sú tu spomenuté, majú silný vnútorný impuls, ktorý dáva potenciál jedným alebo druhým smerom, s tým, že naozaj vyzdvihujeme ECB a vo štvrtok a piatok americký trh práce. Centrálne banky, nielen ECB, ako som už naznačil vo štvrtok, ale upozorňujeme na Austrálsku centrálnu banku útorok ráno a zajtra po obede Bank of Canada. Prečo by som chcel upozorniť na tieto dve kľúčové komoditné centrálne banky? Určite ste si všimli, že komoditné meny mierne zaostávali za nárastom cien komodít, hlavne ropy a zlata, potom ako vypukli tie geopolitické problémy na Blízkom východe, respektíve Severnej Afrike. Postupne však dobiehajú rast cien komodít
A je to tam veľmi napäté. To znamená, ten výrazný náraz môže tlačiť na infláciu a na zhodnocovanie ich mien, čo je negatívny faktor pre centrálne banky, ktoré možno budú naznačovať potenciál chladenia. Osobne sa domnievam, že RBA je jasná. 4,75 tam sa nezmení. Podobne ako Nový Zéland čeli výrazným prírodným katastrofám, sú tam záplavy a tak ďalej. Nevidím dôvod, prečo by mal guvernér Stevens pristúpiť k sprísneniu menovej politiky, aj keď on sa niekoľkokrát vyhrážal. Aktuálne to vyzerá fakt na to ponechanie s tým, že ten slovník by mal byť skôr mierne neutrálny. O mnoho dôležitejšie však bude Bank of Canada. Kanadská ekonomika dnes poskytne ekonomický rast za december, zároveň bude finalizovať ekonomický rast za celý rok 2010. Ak tie dáta budú silné, budú lepšie, napriek silnému kurzu Lunyho, vidíme potenciál výraznejšieho posunu nadol a osobne sa domnievam, že potom, ako tam boli narušené niektoré technické formácie a línie, a ak si kanadská ekonomika udrží silný rast obnovy ekonomiky. Zároveň guvernér Carney bude naďalej trvať na tom, že inflačné rizika sú vysoké a treba ich tlmiť, čo tým pádom naznačuje ďalšie prípadné navršovanie sadzieb. Naozaj po prelome 0,98 na USD CAD je najbližší cieľ, ak sa splnia tieto faktory, ktoré som tu naznačil, naozaj kľudne aj k historickým maximám, teda minimál z pohľadu páru a maximál z pohľadu Lunyho na úrovni niekde 0,91-0,950 v horizonte priebehu tohto roka. Zároveň kľúčovou centrálnou bankou pre tento týždeň Európska centrálna banka. Pomešak na dnešný výhľad euro-dolára, ktorý väčšinou už máte v analýzach a tak predpokladám, že ste sa s ním už zoznámili. Ostávame v silnom rastovom trende, zároveň sme spätne sa dostali nad klesajúcu trendovú líniu na 37,40. Vytvára sa potenciál k retestu minulotýždňových maxim 38,30,40. Je tam hrozba dvojitého vrcholu, ale naozaj ten výhľad, ktoré trhy majú pre DCB, je naozaj veľmi agresívny, veľmi silný a všetky poklesy, ktoré tu máme za posledné dni, boli trhom veľmi agresívne nakúpené. Prielom 38-30-40 testujeme tohtoročné maxima na úrovni 38-60-70 s potenciálom 1-39. Ak 36 zmení retoriku neutrálnu, ja sa osobne domnívam, je potenciál počas aktuálneho týždňa sa dostať aj nad 1-40. Naozaj súčasný trend na eurodolári by mohli len šedé labute naznačiť, to znamená prehlbenie geopolitických problémov alebo trišetové sklamanie. Ak trišet výrazne trhy sklame, mohlo by prísť k výrazným výpredajom, návrat pod 1,37. Zatiaľ do štvrtka nevidíme dôvod výraznejšie korekcie na eurodolári. Takže zaujímavé príležitosti pre najbližšie chvíle, ktoré my vidíme na trhu. Eurodolár, testovanie 1,38-60-70, to znamená tohto ročné maxima na prelome januára, februára, potenciál smerovania k 1,40, možnosť až neskoršieho, ak sa potvrdia, že ECB je ochotná, to znamená rázne povedie 3,6, áno, sme ochotní zmeniť objem poskytovanej likvidity na medzibankovom trhu. To neočakávame ako spoločnosť zmena úrokových sadzieb, bolo by to veľmi veľkým prekvapením. Kľudne môžeme testovať, ak 3,6 zmení retoriku po prelome 1,40, bol by tam rast medzibankových úrokových sadzieb Euribor, Libor na Evre, krátkodobý potenciál 1 až 2 mesiace, kľudne môžeme ísť na novembrové maxima po QE2, niekde na úrovni 1,4280. Ale ešte predbieham, aktuálne máme pred sebou štvrtkovú ECB a úrovne 1,3860, 1,39 a kľúčom 1,40. Čo sa týka kábla, kábel aktuálne tento týždeň neočakáva silné dáta, sú tam PMI prieskumu výroby, služieb, žiadne však inflačné zasadnutia, reporty, inflačné reporty alebo zápisnice. Naďalej však kábel nebol ochotný sa dostať pod psychologickú hranicu 1,60, ktorá je tu červeným znázornená a napriek sklamaniu z revízie HDP aktuálne ovplyvnený jedine situáciou na euro-dolári a výpredajom dolára. Spätne sa vrátil cez
rastovú trendovú líniu, kde prišlo k falošnému prielomu, nakúpený potenciál k 1,62, 80, 1,63, to sú tohtoročné maximá, podobne ako na eurodolári, spätne obidve kľúčové európske menové páry v silnom rastovom ataku. Očakávam, že lámať sa to bude pri tých maximách tohto ročných aj na kábli, aj na eury. Ak príde tam silný impuls ECB, naozaj tým impulzom môže byť jedine ECBčka, ich prílom vybratie tesných stoplosov, ten pokračujúci rast môže byť naozaj veľmi agresívny, 1,5, dve figúry, bez toho, aby sme narazili na nejaké silnejšie potom rezistentné bariéry. Preto naozaj chcem upozorniť na tie kľúčové hranice 1,3860, 1,39 na eurodolári, 1,6280, 1,6320, 30 na kábli, kde sú predajné objednávky s tesnými stoplossmi, ich prielom naozaj silný impuls, bezbariérový odraz a ide sa hore. Austrálsky dolár aktuálne zastavil svoj agresívny rast. Je to kvôli tomu, že odraz eura dolára, ktorý tam je, mierne tlmí ropu aj po posledných informáciách. Ale očakávam naspäť, že ten agresívny rast eura dolára, ktorý tam je, bude ťahať ropu so sebou. Napriek tomu, že ropa v poslednej hodinke mierne koriguje kvôli informáciám z Blízkeho východu, ten stav je tam stále nepríliš pozitívny, nedochádza k tam nejakým neutrálnym rokovaniam a tak ďalej. Čiže korekcie na rope by skôr mali byť nakupované a zároveň aj vývoj eura a libry naznačuje, že nie je dôvod, aby ten dolar výraznejšie posilňoval. Ak si všimneme RBA zásada v útorok, tento týždeň, ak sa nemýlim, austrálska ekonomika má aj HDP, revíziu za štvrtý kvartál. Otvára sa priestor, ostali sme nad kľúčovými supportnými líniami. Ak príde k prelomu 1.20, smerujeme k novým historickým maximám tesne pod 1.030 s výhľadom aj ich mierneho posunutia. Kľúčovou bariérou supportnou psychologickou, ktorá niekoľkokrát bola retestovaná, ale naozaj trh nejaví žiaden výraznejší záujem od návrat po túto bariéru, je v tomto prípade parita. Kiwi. Kiwi je poslednú dobu veľmi, veľmi negatívne ovplyvňovaný. Ten prepad, ktorý tu vidíme od 0,7650 po 0,74, je spôsobený zemetrasením, ktoré zasiahlo Nový Zéland, novozelandská ekonomika je naozaj veľmi teraz ťažko skúšaná. Ten posledný rast, ten spike nahor je len výsledkom lepších pozitívnych dát. Myslím, že platobnej bilancie počas dnešnej azijskej seansy. Zároveň ťahaná komoditami a svojim väčším a silnejším a starším bratom, austrálskym dolárom. Stále však na Kiwi ostávame veľmi skôr skeptický. Dokonca sa domnievam, že Novozelandská centrálna banka môže prekvapiť práve kvôli nepriaznivým prírodným katastrofám znížením úrokovej sadzby. Je tam niekde na úrovni 3%, ak sa nemýlim, naozaj novozelandská ekonomika je na tom veľmi zle, hrozí tam recesia. Všetko uvidíme v najbližších týždňoch, by som povedal, ako budú revidované dáta za 4. kvartál, nové dáta za 1. kvartál. Ten potenciál zníženia úrokovej sadzby, ja osobne sa domnievam, je veľmi vysoký pri Novozelandskej centrálnej banke. Naozaj nepotrebujú takú silnú menu a potrebujú skôr nižšie úrokové sadzby a obnovu ekonomiky. Eurošvajčiar, potom ako sme sa dostali pod bariéru 1.30, vytvoril sa klesajúci kanál, ktorý bol aktuálne dnes narušený agresívnym nástupom eura. V dôsledku výrazných trhových očakávaní pre štvrtkový ECB testujeme bariéru 1.28.10.30. Jej prielomom vidím potenciál postupného smerovania až tesne k úrovni 1.29. Takže švajčiarsky frank je síce bezpečným prístavom, stále pôsobí pri prehlbujúcich sa geopolitických problémoch ako safe haven spolu s japonským jenom. Aktuálne však agresívny nástup eura pred štvrtkovým ECB je omnoho silnejší ako bezpečný odliv
finančných aktív do švajčiarskeho franku. Potenciál je naozaj až k tej 1,29 bariére, 1,29,20, kde by to mohlo byť na euro švajčiarskom franku. Ak si pozrieme ďalšiu komoditnú menu, veľmi, veľmi silnú, je kanadský lúny, o ktorom som už niečo hovoril. Prelomil reverznú obratovú technickú formáciu klesajúceho klína, narušil bariéru 0,98, dokonca sa dostal k tohtoročným novým minimám, aj minuloročným minimám na úroveň 97,60-40. Dnes očakávame HDP z Kanady v prípade lepšieho výsledku, naozaj potenciál až 0,97 by mohol byť reálny. Zajtra zasada BOC a Carney zase potvrdí inflačné rizika. Tá 0,97 môže byť veľmi pútavým cieľom pre medvedí tábor. A ak posuneme ďalej, Euro EPI je aktuálne takisto ako euro švajčiarsky frank, tým, že výrazný apetít pre DCBčko po evre. Medzibankové sadzby očakávam, že budú na euro dnešný deň, zajtrajší deň aj v stredu mierne stúpať. Aktuálne udržaný silný support 112, návrat na 113 a môžeme spätne smerovať, ak sa ten trend udrží, narušiť tú krátkodobú negatívnu trendovú líniu, ktorá sa tu vytvorila. Ak by sa narušila presne v tejto chvíli na úrovni, kde sme tých 113,10, je potenciál 113, 40, 50 a tlmiť až niekde pod 114. A posledný menový pár, ktorý tu mám, je USD/JPY. Takisto geopolitické problémy, Blízky východ, Severná Afrika, obraz 84, prepad k 81,50, kde naozaj je veľmi zaujímavá úroveň z môjho pohľadu a podľa môjho názoru pre bičí tábor. Je tam dlhodobá trendová línia od začiatku roka 2011. To znamená, aktuálne vidím možnosť nejakého zhlukovania nákupných objednávok a snahy o prielom klesajúcej trendovej línii niekde na úrovni 81, 75, 85, čo by dávalo vyšší potenciál odrazu, pretože prípadným narušením tejto rastovej trendovej línii na 81,50 sa dostávame k bariére 81 a opäť budú narastať obavy o prípadnú intervenciu japonskej vlády alebo Bank of Japan, pretože 81 je fakt na japonskom semafóri červená pred historickými minimami na páre 79,75. To by bolo z môjho pohľadu pre dnešok všetko. Ďalšie zaujímavé informácie, ktoré by sa náhodou vyskytli na trhu, vám prinesieme v aktuálnom spravodajstve. Opäť upozorňujem kľúčové veci. Zajtra dve komoditné centrálne banky, inflácia z eurozóny, Bernanke, ale všetko to bude smerovať k štvrtkovej ECB a piatkovým americkým dátam trhu práce. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa na budúce. Do počutia.